Mám naozaj radosť, že súdiac podľa vašich ovácií som tu v tejto dnešnej večernej škole medzi vami vítaný. Zažil som už totiž aj také turnusy, kde privítanie mojej osoby malo skôr opačný charakter. No nie, nie že by ma boli vypískali alebo nebodaj hnali to. Ono totiž tlieskať ani pískať nemal kto. No, proste neprišli. Nikto. Ani noha. No som rád, že význam mnou zorganizovaného jednorazového univerzálneho štúdia ste pochopili práve vy, vážení prítomní, v tejto prednáškovej sále. Keďže, ako vidím, naplnili ste ju do posledného miesta, a to dokonca s vedomím, že budete vyvolávaní, skúšaní a známkovaní. A ešte ste si, tuším, za to aj zaplatili. Tak tomu sa tak trochu čudujem aj ja. A to už je čo povedať, pretože ja sa už ničomu nečudujem dobrých pár rokov. No a pre tých, čo si ešte stále myslia, že to s tým vyvolávaním, skúšaním a klasifikovaním nemyslím vážne a že je to všetko len taká drobná psina, chcem zdôrazniť, že to všetko myslím sakramensky vážne a že z toho nezľavím ani ňa a že všetky východy sú uzavreté a strážené mojimi ľuďmi. Nie, nemajte sa, ale ani na toaletu. Na to ste mali myslieť skôr, aj včera bol deň však. No nie, viem, je to tvrdé, ale je to tak. Vyučovanie a či doškolovanie bude prebiehať metódou názorného príkladu. Učebnú látku budeme čerpať priamo zo života. Hneď v úvode som pomýšľal na krátku písomnú previerku, lenže po skúsenostiach s účasťou na predošlých turnusoch mám pripravených len 7 oficiálnych hlavičkových papierov a 4 ceruzky. Takže hoci nerád, budem zrejme musieť túto moju štandardnú súčasť výučby dnes vypustiť, iba ak by sa našli dobrovoľníci, a ja si myslím, že ten záujem tu vo vás je, ktorí by spomínanú samostatnú prácu vypracovali dobrovoľne s použitím vlastných písacích potrieb. Úloha je jednoduchá. Tému však pre istotu napíšem na tabuľu. Čo som nepochopil... Pre ženy povolujem alternáciu nepochopila. V škole... života. Stačí formulovať ako jednu, dve vety, opytovacie, oznamovacie, ako chcete, na ktoré sa budem snažiť v priebehu vyučovania odpovedať. V auditóriu mám voľne rozhodené aktivistky z RPŠ, ktoré od vás pozbierajú hotové práce. No a po zvonení, po veľkej prestávke sa nimi, teda prácami, nie aktivistkami, budeme zaoberať. To je okruh otázok. Objasníme práce, opravíme, vyhodnotíme, oznámkujeme. Prosím vás, táto práca sa netýka poslucháčov pri rádiopríjimačoch. Na to naozaj nemám čas, nemal by som kedy idú obehávať domácnosti. A ešte pomôcka týkajúca sa vzájomnej komunikácie, keďže som tu z personálu, teda pedagogického personálu, samojediný, pokojne ma môžete oslovovať, sú druhý riaditeľ. Vyskúšame si, či to funguje. Napríklad, čo viem, ako sa tu cítite? Dobre. Dobre, súdruh, žaniča. Vás sem kto dotiahol? Sama som prišla, súdruh, riaditeľ. A vás sem čo dohnalo, že som taký bezočivý? No to, že som dostal lístky. Od Eroha. Pochopiteľ. No vy, prosím vás, čo sa robíte, že ma nevidíte? Predpokladám, že vás sem neposadili do prvej lavice, len pretože ste voľakde vzadu sústavne vyrušovali. Alebo boli v škole aj také chvíle? Aj. Napríklad. Mali ste aj somárskú lavicu.
Nie. Nie, vyšiš na odpoveď. Proste v našej škole somárske lavice nejestvujú, stačí, že je vpredu katedra. A vy ste tušili, čo vás tu čaká? V smysle, že pivo. Chceli ste dodať? Že sú druhý riaditeľ. Áno, áno. No tak, pivo sa nekoná. Jednak nemáme, jednak to ohlupuje. Pardon, prosím? Že nám to už neškodí. Ako nám? Prečo sa pozeráte pritom na mňa? Mám dojem, že na základe vašich odpovedí môžem povedať, že prepadnúť by ste, hádam, nemali. I keď myslím si, že vyznamenaniami to tu tiež asi nebude hýriť. A sme na prahu našej materčiny hodiny jazyka slovenského. Môžete si vydýchnuť, to je jedna z mála hodín, kde nebudem skúšať. V našej večernej škole vítam vzácnych hostí doktora Miloslava Jazyka, kandidáta vied. Ďakujem. Ďakujem. Pracovníka. Pracovníka jazykovedného výskumu jazykov a docenta doktora Miroslava Jazyčka, kandidáta vied. Pracovníka jazykovednej katedry Vysokej školy jazyčnej. Ďakujem. A tak... Nech sa páči, kto prvý si z vás vezme slovo. Dovolíte, kolega. Vážení poslucháči, k spracovaniu dnešnej témy nás viedol tradičný spôsob používania expresívnych až pejoratívnych slov. Laicky povedané nadávok. Prepáčte, že vám skáčem do kontextu. Len si skočte, prosím. Nech sa páči, len si skočte. Spôsob, ktorý adekvátne nevyjadruje inak vysokú úroveň nášho jazyka i národa v súčasnej etape. Náš jazykovedný útvar sa už dlhší čas zaoberá tvorbou nových a jedine správnych vyjadrení, z ktorých najfrekventovanejšie by som vám chcel predostrieť. Budem sa snažiť kolegu doplniť a v mene celej jazykovednej katedry vás teda oboznámim s najvyderanejšími nadávkami. Hneď na začiatku by som vás chcel upozorniť na prekrásne nové slovenské írečité nadávky. Ako drdulák, odzgrň, badrgá. Kolega sa trochu mýli. Bedrgáč. Vážení poslucháči, bedrgáč. Ako pleme, veme, bábe, bedrgáč. U nás vo výskume máme na túto vec iný názor, ale... Radšej sa venujme takejto priam ukážkovej ukážke. Veta znie. Ja vám, kolega, poviem čistú pravdu, nie ako tu môj grňavý sused odnaproti. Svedomie mi nedovolí neopraviť druhú časť vety. Ako tu môj grňový... Podotýkam, grňový sused od naproti. Prosím vás, grňavý od slova tá grňa. Ráčite sa mýliť. My sme totiž prišli k záveru, že správne znie grňový od koreňa
grmě. Vy beťár, nejako nám tých poslucháčov babulíte. Vy to nie sú paprkáči, ale vzdelanci. Ja ich nebabúlim. To vy sa snažíte, prepitujem, drndáčovať. Uznajte svoj omyl, veď sme lingvisti, jazykovedci, bádatelia. Ale nebudem sa tu vadiť o ledajakú becgeň. Dovolíte otázočku, ktorú školu reprezentujete? Bábinského alebo Môcika? Pravda, že Môcika, Liga lingvistov. Ja zase Bábinského, Únia umenovecov, tú jedinú správnu. Takže žiadna becgeň, ale becgáreň. Únia umenovecov. Mohol som si myslieť, diletanti. No, nebudem sa rozširovať o mylnosti vašich prpúlností. Nie som predsa nejaký bulino. Bulino. Bulidlík. Vážený prítomný, v tomto prípade vždy bulidlík s množným číslom bulidlíci. Hlboko si vás vážim, kolega. A rovnako aj ja vás, lenže... Ale už dávno som nepočul s prepáčením takú babrdlosť, odzgeninu, trtulstvo, dieždiareň a budzginu. Dúfam, že ste si na týchto nepresných, nevedeckých, nesystémových nehoráznostiach založili dizertáciu. Ja len tlmočím názor našej katedry Bábinského. Nakopať toho vášho Môcika do bôbliny. Nepovie sa bôblina, ale obobliník. Vážený, nedajte sa mýliť kadejakým ďadudášom. Nicginíkom, nicginíkom, odôgrňom, strpeňom, člôpkárom a prpúlačom nebo. No tak, vážený docenti. No. Hádam sa len, nenacgrgúlite kadejakou strpálinou. Týmto sa s vami, milí žiaci, lúčim a v mene jazykovedného výskumu jazykov vám želám plynulé osvojovanie si nových, správnych pejoratívnych vyjadrení. Lúčim sa i ja a za celú vysokú školu jazyčnú prajem vám i sebe rýchle uvádzanie načrtnutých nadávok do hovorovej reči. Dovidenia, dovidenia, drahí hostia, dúfame, že vašou zásluhou si naši žiaci určite obľúbia niektoré z našich nových i rečitých slovenských nadávok, ktoré nájdeme aj v pripravovanej publikácii Akadémie jazykov s názvom Tvrdo a expresívne a v skriptách jazykovednej katedry pod titulom Nadávky a nadávočky. Malá prestávka. Nikam sa prosím nevzdialovať, ako som už povedal, každý pokus je zbytočný. Ražie sa v tichosti, pripravujte na ďalšiu vyučovaciu hodinu. Hudba zo školského rozhlasu vás, dúfam, nebude rušiť. Milí žiaci, vážení ďalej sa vzdelávajúci, v rámci mravnej výchovy si teraz poukážeme na potrebu rozvíjania pozitívnych ľudských povahových črt. Jedno z nich je skromnosť. Áno, skromnosť, vážený. Skromnosť je tou cnosťou, s ktorou sa dnes stretávame len veľmi, veľmi vzácne. Je to ozdoba veľkých ľudí. A jedným z nich, ktorý bol ochotný prísť k nám na krátku besedu, je tréner úspešného futbalového mužstva. Klabhubákov, Sváko, Klabhuba. Vítajte u nás, Sváko. Ale tu máte ostrovo svetlo. Ako na tom Wembleye, keď sme Angličanov vytrieskali 14-0. Áno, to bol nepochybne jeden z posledných veľkých úspechov mužstva, ktoré trénujete. Všakže... Čo?
že to byl asi jeden z posledních velkých úspěchů vášho mužstva. Úspěchů? Bak jeho čerta. Mohli jsme jim dať raz toľko, keby se ten Galgan, střední útočník Jano, nestěl před zápasem jako těla. Já jsem mu vravel, pílen ty ani k Terkelicu jako my ostatní. Lenže on sa namlsal devízovýho prídeľu a potom len v hisky ant dvojitá soda. A najmä naopak. No tak, ale tento jeho odsúdenia hodný čin si iste vyslúžil patričný trest, všakže. Ej, tvrdo sme ho potrestali, papľuhu, tvrdo. Nesmel piť na oslavu víťazstva. No, ale prejdeme, hádam, najprv k tomu, ako sa vám podarilo v takej malej, neznámej slovenskej dedinke Kopačka vytvoriť také v skutku skvelé futbalové mužstvo. Joj, nebolo to ľahko. Nie však. Nebolo, veď viete, ako je to zohnať na dedine 11 rúčich mladých chlapcov. No a tak sme sa do toho so Starkou museli pustiť sami. No, podrobnosti, hádam, vynecháme sa ako... Podstatné je však, vravím, reku, podstatné je, že sa vám narodilo 11 synov, ako by ich jedna mater mala. A prinajmenšom jeden otec tiež však. Tak, veru. Joj, silní boli zdraví, rúči, len do roboti dáky ľaví. A tak im jedného dňa vravím, neostáva vám, Galgani, nič iného, ľem sa dať na šport. No, iste sa tomu chlapci unáci aj potešili, ale nie? Ale čerta, starého potešili. Vraj zadarmo ani kúra nehrabe. No. A nie je to, aby oni kus na fúkanej kože naháňali. No čo, predal som teda stodolu po dedovi, rebriniak, chomút, aj svoje parohy. Dal Galganom po 10 000 zálohy a začali sme trénovať. Teda takto, vážený prítomný, takýto bol skromný začiatok klabhubákov. Pravdu vravia, pravdu, bol to veľmi skromný začiatok. No i našťastie bolo ešte na povale dosť starý harabúrt. Predal som ich tým benzínovým turistom, čo sa motajú po okolí, a mohol som chlapcov stimulovať ďalej. Ak dovolíte otázočku, v čom podľa vás, v čom reku? Podľa vás spočíva tajomstvo úspechu, ktoré mužstvo klabubákov dosiahlo. Aha, no tak zaprvo spomínanej dôslednej hmotnej stimulácii a za druhú v tej onej taktike. Tak. A aké taktické varianty teda využívate? Môžete prezradiť? Len jednu. Jednu? Všetci na prvého, ktorý príde pod nohu. Pozrú sa. Podľa pravidiel možno vymeniť len dvoch hráčov v poli. Dvoch, áno. Počkáme si teda na svojej polovičke na prvý útok súperov a hneď sa ich zopäť zvíja na zemi. Odnesú ich všetkých, ale vymeniť môžu, ako som vravel, iba dvoch. Zo dva razy to zopakujeme a hneď sme sami na jedného plus brankára. Kápu toho jedného si nechávame, aby sme neboli vo offside. Dobre, ale predsa len, čo hovorí na takúto... Čo reku hovorí na takúto taktiku rozhodca? Joj, no, čože môže špekulovať, keď kapitáň Fero behá celý zápas vedľa neho a drží mu o rebrá opretí žaby kľáč. Ište, chápem, ale predsa len, nehnevajte sa, predsa len sa mi zdá tento spôsob hry akýsi zvláštny. Pozrú sa, poviem im to na rovinu. Veď ja som už dôchodku. Ja nemám čo stratiť. No, teda my sme to s tou taktikou okúkali. Okúkali? Od koho, prosím vás? Joj, ako sa sprosto pýtajú. No a od koho inieho by sme to mohli okúkať, keď nie od tých, čo takú taktiku praktizujú vrcholovie.
Áno, milí frekventanti večernej školy, to bolo v skutku logické vypoentovanie našej krátkej, ale údernej besedy s osobnosťou. Logika. Logika to je tá súčasť nevyhnutného vzdelania, ktorá nám okrem skromnosti, pravda, ešte tak často v živote chýba. Vedel by ma niekto na túto tému doplniť? Áno, áno. Hlaváček Bindas. To sa mi páči. Povedzte mi, akú logiku má Silvester? Silvester, prosím, podľa mňa nemá žiadnu logiku. Oslavujeme, že sme opäť o rok starší a že spredsa vzatí, čo sme si dali pred rokom, sme opäť ani jedno nesplnili. No. A čo to oslavujeme? Žiak Bindas. Má pravdu váš spolužiak? Nemá. Ja si totiž nikdy nedávam nejaké predsavzatie. A že starnem, to si mi tiež ešte nikto netrúfol povedať. Tak to vidíte. Vidíte, vážení prítomní. Tu sa stretávame s väčšiným protirečením dvoch logík. Tej múdrej však a tej silnejšej. Teda. No, ale nechajme teóriu a poďme k metóde názornosti. Nech sa páči k tabuli a poučte nás o logike ako takej, samozrejme na príklade z praxe. Čo to vidím? Súdruh majster. Zase nám niekto kradne drevo. Akože zase, ujo vrátnik? Veď ho už 2 dni nikto nekradol. A kto ho to vlastne kradne? Švagor či svokor? Nevidím dobre, tuším by som mal ísť k očnému. Počkajte, prizriem sa lepšie. Nože. Švagor. Ej, ten beťár. Musel byť včera v krčme, keď nekradol. Včera kradol tam z tej druhej kopy tehly. To mi odľahlo. Aj mne. Aj, viete, švagrina mi vždy hovorí, gejza, mám, ja to starosti s tým mojim starým. Stále mi chodí domov napitý ako sisel. Ako chodí sisel napitý? Po chrbte, nohami hore. No a tak som vlastne rád, keď sem chodí kradnúť, aspoň vtedy je triezvy. Nie je tak? No tak však, tak je súdruh majster, tak. No a vidíte, ako účinne bojujeme v našom podniku proti alkoholizmu. Neľutujeme ani výdavky. Pripomeňte mi to na schôdzi, dám to do zápisnice. No len sa už pomaly, ale iste míňa z toho dreva. Však čo skoro tam nebude nič. Nič sa nebojte, ujo vrátnik, doobjednáme. Dobre. Á, veď keď ho ukradnú, aspoň nezhnie, nie je tam? Veď už aj zahníva. Minulý mesiac sme museli tiež 500 kubíkov vyhodiť, lebo zhnilo. Ejha. No a čo keď zhnilo? Však čo aj červotoče musia z niečoho žiť. Sme predsa ľudia, ne? Pripomeňte mi to na schôdzi, aby sme to dali do zápisnice. Hej, prirodzene, pripomeniem, že sme ľudia. To nemusíte pripomínať, to viem. Pripomeňte, že sa vzorne staráme o drobné zvieratá. Hej. Kópiu pošleme spolku drobnochovateľov. Nech dostanem aspoň nejaké čestné uznanie, keď už nič. Veď keď to drevo zhnie, aspoň nezhorí. No tak, ale akože nezhorí, keď sa tak lepšie prizriem, tak tuším... Práve začína tlieť. A fakt?
A fakt, už ja vidím. A tuším, skutočne musím ísť tomu očnému. Vidíte, kedysi som vždy prvý zbadal požiar. A teraz, až keď plamene šľahajú pod strechu. Mám takú malú otázku. No. Mám zavolať požiarníkov? Ale na čo ich budiť, veď sme ľudia. Môj brat je tam náčelníkom. A celý večer je potom namrzený, keď sa poriadne nevyspí. Len nech to horí. Aspoň raz bude poriadne osvetlený závod. Pripomeňte mi to na schôdzi, dáme to do zápisnice, že na počesť 25. výročia založenia podniku sme ho 2 hodiny osvetľovali. A jak pekne horí. Pozrite, konečne, keď to drevo zhorí, aspoň ho po vode nezoberie. No akože nezoberie, však už ho aj berie, aha. No čo mi ten zrak robí, to je škandál. Vidíte, a vy ste chceli volať ešte požiarníkov, no. To je ten neustály kolobeh prírody. Príroda si to zapálila a príroda si to aj zahasí. Na čo budiť brata? A pri takej povodni sa plávajúce brvná vždy zídu. Keď sa niekto bude topiť, aspoň sa bude mať o čo chytiť. Mám to pripomenúť na schôdzi? A nie. No, vy ste veľmi účelniví. Áno. No áno, no. Dáme to do zápisnice, že sme sa značnou mierou podieľali na zachraňovanie životov pri povodni. A nezabudnite pripomenúť aj to, aby sme kopiu poslali na generálne. No, a čo sa toho dreva týka, keď ho odplavila povodeň, aspoň ho nikto neukradne. Pripomeňte mi to na schôdzi, aby sme to dali do zápisnice, že sme urobili účinné opatrenia proti rozkrádaniu dreva. No, zdisciplinujme sa, prosím, pokračujeme vo výučbe. S potešením konštatujem, že už po prvej veľkej prestávke my týždenníci donesli niekoľko vašich hotových písomných prác, čo veľmi oceňujem, aj keď úprava pokrivkáva. Na mnohých prácach dátum nie je na svojom mieste. Okraj dokonca chýba úplne. No, ale poďme k veci. V škole života som nepochopil, prečo súdruh riaditeľ nezvolal združenie rodičov a priateľov našich škôl. Pretože by ste museli vstať zo svojich miest a uvoľniť miesta rodičom. A to už sa dnes nerobí ani doma. Som vyštudovaný strojár, ale pracujem ako chemik. Ako si to vysvetľujete, súdruh riaditeľ? Správne oslovenie. No z otázky nie je jasné, či sa vystatujete alebo sťažujete. V každom prípade ste však všestranný človek a taký naša spoločnosť potrebuje. Tak čo sa sťažujete? Nepochopil som a stále nechápem, prečo mi šéf stále nechce dvihnúť plat. No možno ani nezbadal, že vám vypadol. Že vás to baví. Ešte v základnej škole som nepochopil, prečo sa cez prestávky treba dookola prechádzať. No, mám dojem, že keby ste sa prechádzali len jedným smerom, na konci chodby by sa nahromadilo strašne veľa žiactva. Chápete? A no a nerovnomerne zaťažené chodby to by znamenalo rýchly koniec nejednej školskej novostavby. Prečo sú muži ako cukor takí rafinovaní? No, sami nikdy, pozor, sami nikdy, ako rafinéria totiž vždy pôsobí žena. Prečo tí, čo sa javili v škole malí, sú v živote veľkí a naopak? Ako viete, že som bol malý? P-
Písať samozrejme môžete ďalej, tému máte stále na tabuli. Čo som nepochopil v škole života? Na adresu pána v 12. rade chcem pripomenúť, že vidím všetko a že odpisovaním klame len sám seba. Ale čo sa to deje, vážení? Veď my sme tu zatiaľ nemali ani jedinú dámu. To sa to hemží poznámkami, že naše školstvo je prefeminizované a žiactvo o nič lepšie. A my tu zatiaľ stále napredujeme len a len vďaka mužom. No je tak? Kto to povedal? Dovolte. Tak predsa. A z čoho, že ste sa to tak našprtali? Ktorý predmet by ste tu radi spopularizovať? Matematiku. Vyššiu matematiku. Prosím, nech sa páči. Dobrý deň, milostivá. Môžem si k vám aspoň tuto toť na okraj lavičky. Nie veľa, zo 30-70 cm. No, cíťte sa na nej ako doma, ako doma. No a čože vyzeráte, ako by ste neboli veselá od soboty večera? Mám starosti. Viete, môj manžel fušuje. Teda, čo to vravím? Fuškuje. To len v robote fušuje. No a? Nie, že by som sa netešila z pracovných a bezpracovných úspechov svojho manžela, ale predsa, mnohokrát sa pýtam sama seba. Konám vhodne? Vravím, ako treba, ako sa patrí na takéto postavenie. Dobre, vynasnažím sa objasniť vám, ako sa dáma našej úrovne musí správať. Vy to všetko ovládate tak dokonale. Aj minule si tak myslím, práve som vynášala smeti. Ale no tak na to pozor. Dáma nesmie chodiť so smeťami. S týmto koničkom sa musíte raz navždy rozlúčiť. Objednám komunál. Radšej budem inde šetriť. Na oblečenie látku v bazári, sama ušijem, ozdobím. Zase chyba, dáma nikdy nekupuje v zlacnenom tovare. Nezabudnite na tento najzákladnejší základ. Obdivujem vás, ste svetová. Ale no, tak na čo tie lichvotky? No, pokiaľ môžem, rada poradím. Inak máte veľmi pekný sveter. Predám ho ako stvorený. Sama som ho štrikovala. Ak sa vám páči, neď zajtra začnem pliesť aj vám. Strašne rada pletiem. Susedovie deckám šály, čiapky. Ale milostivá pani, vy si dostatočne neuvedomujete vážnosť celej situácie. Jedna dáma nesmie nič robiť pre svoje okolie. S tým musíte raz navždy prestať. Samozrejme. Veď čo človek neurobí pre manžel kariéru. Ale no tak hádam si, nebudete zúfať. I keď si pamätám, keď sme s mojím Desiderom zaviazali 20. plnú pančuchu, cítila som sa nesvoja. Prídu na to, neprídu. Ťarcha osudu. Čo pančucha, to 2 roky nepodmienečne. No, joj, ale ja už musím ísť. Tak dovidenia zajtra. Viete, cestujeme za manželom. On je, ako by som to povedala, je na 10-ročnom kurze špecialistov. Áno, no, a o chvíľu mi odchádza vlak do Leopoldova. Dovidenia. No, čo sa mňa týka, ja by som túto odpoveď zaradil skôr na hodinu logiky, presnejšie povedané ženskej logiky, ale prosím. Ozaj, mali ste v škole ručné práce? Ide o činnosť, ktorou demonstrujeme šikovnosť rúk, zručnosť, opravdickou dovednosť, jak by asi řekli naši přespolní žáci. Uvítání přecházející v dlouhotrvající ovace. Ano, to som aj ja mal, toto neviem pochopiť. Vy mě ovšem neskazíte náladu, ne. Tak, co se ode mě chce? No, já jsem se vás chtěla zeptat, jestli jste už někdy viděl, co se dá s kartami provádět za kouzla. Viděl? Já například, vidíte se, tenhle ten trik, jo, stojí za to. Vemte si jednu kartu.
Ne, děkuju, nepotřebuju žádnou kartu. Karty nehraju. Ale ne, jenom si jednu vyberte. Rozumíte, jakou chcete, ale aby to nikdo neviděl. A já pak řeknu, kterou jste si vybral. Co? Komu to řeknete? No vám, co pak to nechápete? Já prostě poznám, která to byla. Rozumíte? Ne, tak, jo. No tak si vyberte kartu. Kterou chci? Ale jo, no. Jakoukoliv barvu chci? No ovšem. Jak vysokou chci? Ale no samozřejmě, tak už dělejte. Moment, no. Já si to rozmyslím. No, tak já si vyberu zelené eso. Ale Jiřko z Rakici, napřed musíte tu kartu vytáhnout, ne? Jo, já si vytáhnu. No. Já už začínám rozumět. Dejte mi ty karty. Půjčte mi ty karty. Děkuji, hotovo. No. Tak vybral jste si, jo? Jo, tady jo. Tu červenou trojku. Poznala jste to? Ale no, tohle nejde, to vy přece nesmíte takhle říkat. Všechno zkazíte. Počkejte, nebudeme se rozčilovat. Vy se rozčilujete, já jsem klidný. Protože mě rozčilujete. Zkusíme to znovu. Helejte, no. Takhle, pomalu, klidně, jo? Vyberte si kartičku. Dobře, no. Tak třeba tadyhle tu, no, jo? Dobře, dejte ji zpátky mezi ostatní, děkuji. Tak, to. Zamícháme. A je to tahleta, co? Já už nevím. Nevím, mě se ztratila při tom míchání. Ale ztratila. Sakra mejdlo, přece se na ní musíte podívat, přece napřed, jste se nekouk, abyste věděl, která to je. Jo, tak. A zapamatovat. Jak? Vy chcete, abych se jí podíval na líc? To si koukněte, kam chcete, hlavně si ji zapamatujte. No, dobře. Tak, míchy. Lup, poslouchejte, že dal jste mi tu kartu zpátky mezi ty karty? Ne, proč? Já jsem si nechal. Už to nebaví. Helejte, dávejte pozor. Já dávám pozor. No tak, vyberete si, hezky v klidu, jo? Řekněte vyberete to, si to, kartu. Jo. Jenom jednu. Jo. Jo? Ano. Podíváte se na ní. Ano. Jo? Zapamatujete si ji. Jo? Ano, no už bude horší, ale... Jo? No. Tak ji vraťte zpátky. Jo? Chápete to? No, jo? Ano, perfektně. No, dokonale chápu. No tak. Jen jediná věc mi není jasná, jak vy to dokážete. No, prostě víte, že vy umíte čarovat. No tak čarovat, on je to trik, že jo? To je dovednost. Víte, tak podívejte. Míchy. Lup. Tak prosím. A je to vaše karta. Co říkáte? Ne, to není moje karta. Jak to? Mimochodem je. To není možné. Ale ona to nemusí vědět. Že to není ta karta. Jak to, že není? Ne, počkejte, moment. Ještě jednou. Vyberte si kartu. Podívejte se. Já se dívám. Vrejte. No. Zamícháme. Lup. Tohle je vaše karta. To není moje karta, no. Ale co kdybyste to zkusila ještě jednou? Neutíkejte mi, no tak kam ten spěch? To musí být báječný trik s tou kartou. No tak sa už prosím vás zase utíšime. Takto sa aspoň naplno môžete venovať ďalšiemu učebnému predmetu a tým predmetom je pracovná výchova. Takže vítam medzi nami... Pardon, neviem. Mária Lampárska. Takže vítam medzi nami... Máriu Lampársku, dlhoročnú hlásateľku staničného rozhlasu. Ďakujem pekne, ďakujem. Ako ste sa vlastne dostali k tomuto zaujímavému povolaniu? Vy máte také rafinované otázky. Keby ste mi ich dopredu nepovedali, tak som úplne zaskočená. Ale odpoviem vám pohotovo a podľa možnosti aj pravdivo. Áno. Pochádzam z chudobnej roľníckej dediny. Nemali sme v nej nič, okrem pána farára, pána učiteľa, požiarného zboru a obecného býka. Dokonca ani železnicu. A tak som začínala veľmi skromne. Bývali sme na kopci a keď som zbadala furmanov, ako idú z jarmoku, zrúkla som do dediny.
O Židu! Na základe tohto hlásenia sa obyčajne okrem celej dediny splašili aj kone a tak sme sa vždy všetci stretli udýchaní v susednej dedine. To je naozaj romantické. Staničnému rozhlasu ste nebodaj venovali celý svoj život? Veru celý. A musím vám povedať, že boli chvíle ťažké, ba aj veľmi ťažké, najmä keď vlaky meškali. Čo to tak exoticky hučí, piští? Veď je to zmeškaný Balt Orient na druhom nástupišti. Naši cestujúci žiaľ nemajú zmysel pre umelecký prednes. No, našich žiakov by však isto zaujímali nejaké konkrétne príklady z vašej práce. Tak, konkrétne by som mohla uviesť konkrétny príklad. Rýchlik číslo 648, tak tento konkrétne menovaný rýchlik meškal v zime v roku... Na tom nezáleží. On mešká každú zimu. Teda konkrétne meškal veľmi dlho. No, ale nehovorte. Vám sa to povie, nehovorte. Ale ja som to musela povedať. A citlivo, len si predstavte. Peróny plné, bufety plné, vlak nikde, pivo nikde. A tá zodpovednosť. Pomýlim si čísla vlakov, ľudia zmeškajú a národné hospodárstvo utrpí. To je fakt, to je pravda. Viete, že vy ste vlastne vzácna žena? No. Taký staničný hlásateľ musí okrem čítania ovládať aj psychológiu cestujúceho človeka. Neprekáža vám, keď sa tak odborne vyjadrujem? Nie, normálne volá, ktorým veciam rozumiem. Len pokračujte, vaše životné skúsenosti sú naozaj nezaplatiteľné. No vidíte, preto mi asi náčelník nikdy nechcel zvýšiť plat. Iste by aj našich prítomných zaujímalo, ako ste sa vôbec dostali z tejto mimoriadne zložitej situácie. Z tejto mimoriadne zložitej a bežnej situácie som sa dostala tak, že som previedla toto hlásenie. Rýchlíci, meška hodinu a 140 minút. Čo na takéto hlásenie cestujúci? Normálne. A to znamená čo? Že nadávali. No ja vám poviem, to je strašné. Ale čo by? Viete si predstaviť tie prejavy radosti, keď zistili, že sa to netýka ich rýchlika? To sú nezabudnutelné chvíle. Keď si dnes na ne spomeniem, mám slzy v očiach. Práca s ľuďmi je ťažká, ale krásna. Náčelník mi vždy hovoril, Marka, tvoje hlásenia majú vždy taký ľudský, hypertenzívny charakter. Pardon, to je aký? To je taký, že každému cestujúcimu sa po nich rapidne zvyšoval krvný tlak. Ďakujem vám, teta Lampárska, za úprimné a naozaj fundované slova. Aké sú vaše plány do budúcnosti? Prežila som so staničným rozhlasom celý produktívny, alebo ako sa vraví, plodný i neplodný život. Svoje životné skúsenosti chcem bezozvyšku odovzdať mladým, teda vám, a preto som sa rozhodla napísať vedecké pojednanie na tému ročné obdobia a iné objektívne príčiny meškania vlakov v hláseniach staničného rozhlasu. A keby ste tak ešte na záver našim žiakom povedali, aké sú prednosti vášho povolania? Tak prednosti je veľa. Ano. Dokonca až veľmi veľa. Dohromady dve. Poprvé, my za meškanie vlakov nemôžeme a podruhé, máme nárok na režijný lístok. Áno, milí žiaci, práca. Práca a zase len práca je tým faktorom, ktorý poľučtil nielen opicu, ale aj nejedného z nás. Nože sa pozrime, ako pokračuje vaša samostatná písomná práca. A čo to vidím? Vy ešte nemáte ani čiarku. No, tak voľak to má zrejme času dosť. Vy ste nebodaj nikdy neobľubovali písomný prejav. Tak ako to bolo s tými písomkami, prosím vás, pekne? No, niekedy ubal. Áno, a stalo sa vám napríklad, že od vás niekedy odpisovali? Nie, skôr ja som odpisoval. A ktorého predmetu sa to týka? No takmer všetkých, okrem telocviku. Čo
Prosím vás, nechajte si tie posunky za mojim chrbtom, hej? Zrejme ste dávno nedostali poznámku do žiackej knižky. Ozaj, dostávali ste nejaké záznamy, poznámky do žiackej knižky? No napríklad, povedzte, veď to už je to dávno, to nie až tak veľmi zase, ale... Dosť dávno, počas hodiny matematiky, žiačka sa nevenovala teda učebnej látke, ale čítala Grofa Monte Cristo. Dúfam, že aspoň tretí diel už. Presne, dve kapitoly dokonca. To vás teda načapali dosť neskoro. Vy ste nezapreli žiackú knižku? Ja som nikdy poznámku nemala. A to si hovoríte žiačka? Všimnite si, že taký zápis do žiackej knižky, napríklad ako váš syn nedával na vyučovaní pozor, alebo váš syn vyrušoval počas vysvetľovania. To dávajú pedagógovia vonkoncom nemôjho typu, ktorí si teda nevedia rady. No čo majú, čo vypisovať? Majú si urobiť poriadok, nie? Ide o to, že v takom prípade ľahko môžete korešpondenciu opätovať. Napíšete napríklad, váš žiak sa ustavične pri raňajkách vrtel. Nie? Alebo vaša žiačka zmlátila svojho mladšieho brata ako hada. A nech si to rieši v škole. A máme tu druhú veľkú prestávku. A s ňou i vašu poslednú možnosť dokončiť a odovzdať svoje samostatné písomné práce na tému Čo som nepochopil v škole života. No a máme konečne pohromade ďalšie písomné práce, ktorým sa teraz chvíľu budeme venovať, aby sme ich analyzovali, chyby opravili, otázky zodpovedali. Len tá úprava. Ešte aj v paličkovom písme, aha, tu pozrite sa, každá palička iná. V škole života som nepochopila, že prečo sa muži nazývajú stále hlava rodiny. No nie všade, pozor, len tam, kde ich nikto nepresvedčí o omyle. Nepochopil som, čo bolo skôr vajíce alebo sliepka. To sa predsa v posledných rokoch u nás vyriešilo. Prvý bol hydinársky priemysel. Expresívno-dentualistické názory nadriadených, vždy som mal pred nimi antikomplexy, napríklad ich introvertnosť a jej vplyv na podriadených, teda na mňa, a ich riešenie zo strany pozitívnych povahových črt, napríklad skromnosť pod skriptum skriptá. No viete, že tu rozumiem len predložkám? V škole mi robila problémy vždy matematika, ale nevzdala som sa, to nie je v mojej povahe. A tak stále lúštim zatiaľ nevylúštenú otázku. Platí Pythagorová veta aj v manželskom trojuholníku? Záleží na tom, kto je nad preponou, podľa mňa. Nepochopím, prečo sa človek musí učiť celý život. Podľa mňa preto, lebo vyučovanie po smrti ešte stále nie je doriešené. V škole života som nepochopil, prečo je 2x2 4. Nemôže to byť aj ináč? No čo by nemohlo? Viete, vždy treba umlčať tých, čo navrhujú skúšku správnosti. Ja som v škole života nepochopil, prečo som sa oženil, prečo som tam vydržal 18 rokov a ako som nadobudol možnosť poberať rodinné prídavky. Tak to ste na zlej adrese. Prvú otázku musíte adresovať svojej mamičke, druhú manželke a treťu susedovi. Budem úprimný. Previerka nedopadla najlepšie. Badať tu síce určité minimálne zlepšenie oproti minulým rokom. Napríklad v oslovení súdruh profesor sa už nevyskytla ani jedna ypsilonka. Vetu po väčšine začínate veľkým písmenom, ba podaktori napísali celú prácu len veľkými písmenami. Lenže to je všetko ešte veľmi málo, keď si uvedomíme, že niektorí z vás práce nielenže vôbec neodovzdali, ale šlohli aj papiere. Pričom s ceruskami som sa rozlúčil už pri samotnej myšlienke na toto podujatie.
No nie, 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 teraz už si to nechajte, čo už takého papiera ochytaný, pokrčený, po okrajoch, na hotinky pokreslené, však to už ho môžete rovno hodiť do koša. A nie, že netrafíte. My sme tu totiž škola s obrovskou basketbalovou tradíciou. To konečne môže potvrdiť aj tu kolega telocvikár. Zdravím ťa, súdruh riaditeľ. Náš Jan Amos značky Puma osobne. Takže, ako bolo na turnaji? A tak celkom to ušlo, súdruh riaditeľ. Ušlo, vravíš? Áno. A vieš, že aj mne ušlo? Teda to, koľký sme vlastne skončili? 8. 8, vravíš? Mhm. A koľkože družstiev bolo na turnaji? No, tak dosť bolo, dosť, no. Tak no? Okolo 8. Ale, 8, no to je náhodička. A to mi vravíš len tak, my a poslední. Škola s takou basketbalovou tradíciou. No práve, pochop, súdruh riaditeľ, nám tá tradícia ohromne zviazala ruky. Za to súperom bolo, hej, nejaká tradícia, nuž im nemalo čo zviazať ruky. Na rozdiel od nás hrali úplne uvoľnene, vieš? Ak dovolíš, na rozdiel od nás nemajú športové triedy so špecializáciou na basketbal. Človeče, my máme viac ihrísk ako v iných školách, náseniek. Ešte aj v učebniach máme na miesto odpadových košov, aké? Basketbalové. Ani vynášať ich nemožno. A na školu vyberáme len také dvojmetrové opachy, ktoré sa v škole zdržujú ako pod košom súpera. 3 sekundy a dosť. Inak stále Boh vie, koľko fázovo trénujú. Pochop. Chlapci majú basketu plné zuby. Sú ním presýtení. Za to súperi boli po lopte priam hladní. A zabudol si dodať, že súperi mali menšie koše však. Guľatejšie lopty, hladšie parkety a optimálny rostný bod. Prosím ťa, nerob za mňa hlupáka, hej? Chcem počuť skutočný dôvod. Prosím, keď skutočný, buď statočný. Ten dôvod sa volá Robert. Čože? Robert. Môj syn. A to si teda náramne dobre vymyslel. A potom, vraj, telocvikárom to nemyslí. Robert je náhodou jeden mimoriadne nadaný chlapec. Ale v baskete má každý mať taký post, na ktorý dorástol. Inak to odskáče celý kolektív. Tvoj Robert už teraz chce hrať pivota, hoci má len 160 cm. Takže, moment. Takže ty útočíš vlastne na moju rodinu. A či ty vieš, holúbok, že rodina je základná bunka spoločnosť? To vo svojej zásobe už nemáš nejaké iné zdôvodňovadlo. No, pravda, že mám, súdruh riaditeľ. No, počúvam, kolega, počúvam. Víťazné družstvo z Fialkovej ulice, ktoré štartovalo pod škandalóznym názvom Bedári, nastrieľalo 193 bodov, presne toľko, ako je jeho výškový priemer v centimetroch. Náš výškový priemer bol 160 cm, čiže by sme mali nastrieľať 160 bodov. No. Ale naši chlapci dali na rozdiel od víťaza o bod viac, totiž 161 bodov. Moment. A koľko ich na rozdiel od víťaza dostali? Tiež viac. Ale to teraz nie je podstatné. Podstatné je, že sme dali o bod viac ako víťaz, takže sme de facto víťazi. Počkaj. Vieš, to má svoju logiku. Je to ohromné. Počkaj, ale čo o rok? Čo keď o rok takéto prepočty nevýjdu? No, tak dúfajme, že na post svojho obľúbeného pivota dorastie. Dorastie. A keď nedorastie? Už som aj nad tým rozmýšľal. No. Ak Robo nedorastie, urobíme reorganizáciu súťaže. Usporiadame turnaj v minibasketbale, na ktorom budú môcť štartovať iba hráči nižší, ako je Robo. Výborné. A keď neprídu lepší, budeme najlepší. To by v tom bol čert, aby sme za každú cenu nedokázali, že vieme využiť prostriedky, ktoré do nás spoločnosť vráža. Vážení, takto si asi hodinu telesnej výchovy naozaj nepredstavujeme, hoci šlo vlastne len o teóriu telesnej výchovy a športu, pretože predvádzať tu bolo, že prakticky pri takejto koncentrácii cvičencov to by asi nešlo. Na druhej strane si však myslím, že napríklad taký nácvik Spartakiády by bol určite užitočnejší ako počúvanie niektorých vašich výplodov. Čas už síce dosť pokročil, ale ešte stále váham, či predsa len nezačnem zatlkať značky. Človek sa v tej škole len rozšúli, nič viac. Domáce úlohy za slohu na lavice. No poďme. No, mali sme predsa napísať slohovú prácu na nejakú významnú tému, nie?
Ja prosím, som mal slohovú úlohu na tému zem. Zem je gulatá, čo vieme podľa globusu. Zem je rozdelená na niekoľko dielov. Sú to Európa, Afrika, Amerika, Antarktída, Austrália, Afrika, Európa a Afrika. Na Slovensku, čiže u nás, je na zemi veľa liečivých prameňov, ako turčianske teplice, Salvator, Fatra a Mirinda. Naše hlavné mesto preteká Bratislavou. Na zemi sú aj moria, ktoré sú známe tým, že sa v nich radi kúpeme. Poznáme Čierne more, Atlantický oceán a Oravskú priehradu. V mori sú aj ostrovy, na ktorých ešte žijú ľudožrúti a na niektorých aj kanibali. Sú to zlí ľudia, ktorí majú radi dobrých ľudí. Na zemi existujú aj hory, do ktorých jazdia ľudia pre zdravie alebo pre fotografie. Slovenské hory sú v zemepisnom atlase veľmi nízke, aby sa nám zmestili do školskej lavice. Zem objavil Kolumbus, ktorý k nej doplával. Na pamiatku po ňom sa naša zem volá Globus. No, o niektorých formuláciách sa síce dá diskutovať, Slavo, ale treba pripustiť, že ste k téme zvolili originálny prístup. No, inými slovami, natárali ste tam toľko volovín, že neviem, či to sama tá zem unesie. Čítajte vy. Slohová úloha na tému človek. Výborne, no, môže byť aj človek. Pretože sa to doma so mnou nedalo vydržať, tak som sa narodil v nemocnici pôrodnici. V pôrodnici sa deti triedia na chlapcov a dievčatá. Človek, keď sa narodí, je strašne malý a ľahký a nevie chodiť, ale nohy už má. Človek je koruna tvorstva, lebo sa povznáša nad zvieratá. Opica napríklad je zviera, ktorá sa podobá ľudskému človeku. Objaviteľom človeka bol Karči Darwin. Človek potrebuje kyslík, lebo inak by ho už nepotreboval. Koža je obal, v ktorom nosíme svoje telo, ktoré potrebuje veľa vody a malinoviek. Skoro každý človek sa skladá z tela a piatich nezmyslov. Sú to zrak, sluch, chuť, vôňa a hmatacie orgány. Oči potrebujeme, aby sme videli, uši, aby sme počuli, ruky na podávanie, jazyk na ochutnávanie a nos na utieranie. Rebrá vytvárajú kôš, ktorý voláme rebrinák. Hruď obsahuje srdce, pľúca a infarkty. Na nohách nám zdrží kostra. Keby sme nemali kostru, meso by nám stále padalo na zem. Hygiena je, keď sa umývame častejšie, než je to nevyhnutné. Krk si umývam častejšie, pretože si naň nemôžem navliekať ponožku.
starám sa aj o svoje zuby a teraz v mladosti si ich čistím rád, lebo v starobe by som ich už ťažko našiel. Zubom sa tiež hovorí chrup a aj ten si musíme čistiť. Bodka. Rozoznávame chrup. Mliečný, horný, dolný a plombovaný. Aby bol človek zdravý, nesmie jesť. Nesmie jesť ani čisté bacily. Čert mi bol držen celú večernú školu. A to je naposledy, Bohu prísam naposledy. A tu bude ticho! Máme uvolačená smiech? Viete, že vás môžem poslať za dvere? Ale nepošlem. Nie, pretože sa to už nerobí, ale dvere som kázal zamknúť. Takže môžeme si ďalej vyskúšať vaše šťastie. Naposledy máte možnosť počas malej prestávky načerpať novej sily, ktorú budete potrebovať na záver dnešnej večernej školy. No a ako z rozvrhu hodiny ste viete, zostala nám už len posledná hodina, triednická. Ale čo to vidia moje oči? Na triednickej hodine ste ostali iba traja. A práve dnes. O chvíľu sem zavíta doktor Honelník, aby urobil nábor do jednej nadstavbovej školy. No a koho bude teraz náborovať, uznajte. A pritom čas neúprosne letí. Ani sa nenazdáť a je tu maturita. A čo potom? Potom bude maturitný banket. Dobre, ale čo bude po bankete? No, po bankete nás bude strašne bolieť hlava. Po bankete sa roztratíte po svete. Vaše relatívne biele nohy prekročia mamičkine Prahy a hýba aj do Prahy, alebo do Bratislavy. Či inde na vysokú školu. Opustíte svoje okresné mestečko v údolí, biele panely. Oj, Horal, či ti nežiaľ? Nikoho mi nežiaľ, len mojej matere. Ktože mi vo svete košielku vyperie, keď nie Tatra matka? Veru. Ale mnohé matere už teraz ručkami zalamujú, lebo nevedia, kam vás dať študovať. Tak napríklad Horala zaujímajú iba žúry. No tak preto pôjde na žurnalistiku. Toť Branka nezaujíma absolútne nič, len sa kade tade priživuje, už pôjde študovať parazitológiu. A keď mne ide všetko na nervy, mám ísť na neurológiu? Ale Zorka, no nevymýšľaj zas. No. Ďalej. Dobrý deň. Súdruh doktor, idete ako na zavolanie. Toť naša Zora nevie, kam si podať prihlášku. Navrhujem pojať Zoru do náboru. Dávam vám slovo. Milá Zorka, milí ostatní. Prichádzam z tam hore vysoko na skalách, kosodrevinách a stráňach. Prichádzam zo školy, kde sa zvoní s piežovcami, kde to vonia po striebornej jedličke a spišskej borovičke. Je to nadstavbová valaská škola Mravov Stodola, ktorá nesie meno Hugolína Gavloviča. No, dúfam, Zora, že ti to meno niečo hovorí. Isté, ale strašne potichol súduch profesor. Škola je trojročná. V prvom semestri je na programe štúdia skákania po valasky od zeme. Moment, a kto ovce zaženie? Ja preca brigádnici. A keď nahore lístie zčervenieje, prednáša sa robenie koliby z tej hustej čečiny. V prípade tuhej zimy je seminár pohybovej skladby, konkrétne ako šibnúť do doliny. Prosím, a čo potom, keď kukučka zakúka reskú jarnú nôtu? Aj v letnom semestri sú náčuvy, ktoré vedie externista, konkrétne jeden bača veľmi starý. Načúva sa, či bude kukučka kúkať na tom cvičnom košiari. Ďalej sa nacvičuje skladba Ej, dziny, dziny, daj dom, v rytme ktorej valach s valaškou skočí k dievčaťu. Okrem cifrovania nohami sa budú učiť hrať na elektronickej basfujare. Rátame totiž s tým, že budúci bačovia môžu robiť na stereosalašoch, vyhradených iba pre zahraničných obsmrdačov.
Na zahraničný odbor by aj šla? Zacifrujem nôžkami a už sa mi budú sypať do klobúka dukáty od buka do buka. Dúfam, že to zvládnem. Hravo, hravo, hravo. Lebo v treťom ročníku je už leháro. Konkrétne prax. Budete sa učiť odpisovať z inventáru DKP a variť z nich baraní guláš. Ďalej pozorovať organizáciu a systém riadenia pasenia, dojenia a strihania oviec, ako aj teóriu a didaktiku údenia oštiepkov. Na čo také prkotiny? Kvôli rečiam. Aby sa nepovedalo, že škola je otrhnutá od života. Memento, Zori. Z praxe si zrodená a v prax sa obrátiš. Amen. A to je všetko. Áno. Potom je už len leháro na druhú, čiže štátnice. Kto ich zloží, dostane diplom, bude promovaný na baču a môže ísť veselo bačovať. A dnes si veselo bačuje kdekto aj bez diplomu. Hej, keby ja mal čová bača do bučiny zelenej. Vážený, a ja to beriem. No čo, po druhom ročníku, keď zvládnem skákanie po valašsky od zeme, cifrovanie nohami a hru na basfujare, kašlem na ovoce a šibnem si to do blavy rovno do sliuku. Zora, čo to počujem? Veď ty trháš školu od života. A naopak, súdruh profesor, ja ju k životu priblížim. Veď či je to tu medzi baránmi nejaký život? A napokon, keď sa do Národného divadla mohla nasačkovať bačová žena, prečo by som ja nemohla krepčiť v sliuku? Nebojte sa, súdruh profesor. Aj ovca ostane celá, aj percento náboru sa splní. No, a tak ako starý rok, tak aj náš vyučovací čas sa nachýlil k záveru. Čaká nás už len krátke zhrnutie dnešného učiva. Teraz sa ukáže, ako kto z vás dával pozor. Čo sme si zapamätali napríklad zo slovenčiny? Aké je množné číslo od podstatného mena žiak? Prosím, banda mizerná. No. Nie je to celkom tak, ale dnes sa to dá prepáčiť. Iná otázka, žiaci, časovanie. No, nepozerajte sa, ako keby ste to ešte nikdy nepočuli. Dávajte pozor. Ja nekričím, ty nekričíš, on nekričí. My nekričíme, vy nekričíte, oni nekričia. Edo, zopakuj mi to. Všetci sú ticho. Zaujímavé. Písomne sa vyjadrujete presnejšie. Napríklad tvoja slohová úloha, Stano, je výborná. Ale je celkom taká istá ako úloha Fera Jablonského. Čo si mám o tom myslieť? No, že aj jeho úloha je výborná. No, tak to sa asi nedohodneme. Prejdime na prírodopis. Pochádza od slova príroda. Príroda vyrovnáva všetky nedostatky. Poviem vám príklad. Keď niekto nepočuje, má naproti tomu ostrejší zrak. Však, keď je niekto slepý, má vyvinutejší hmat a tak ďalej. Vie niekto uviezť iný, podobný príklad? No, Marian? Keď má niekto jednu nohu kratšiu, tak má oproti tomu druhú nohu dlhšiu. No, uznávam, že to bola trošku ťažká otázka, ale máme v prírodopise aj ľahšie. Kto z vás, žiaci, pozná najvernejšieho štvornohého priateľa človeka? Stanko? Ja som druhý učiteľ. Je to posteľ. Nie, ale nežiaci, hovoríme predsa o zvieratách. O zvieratkách, rozumiete? No, Slavo, povedz mi pekne. Koľko nôh má kôň? 8. No, počkaj, 8. To už ako? 2 predné, 2 zadné, 2 ľavé a 2 pravé. No vidíš sa mi, že aj s matematikou ste ako si na kríž treba precvičovať. Píšte so mnou.
jasne, teď sa na druhu sa rovná. No a nakoniec vidíte, žiaci, že x sa rovná nule. No prosím, toľko počítania pre nič za nič. Takže to je pre vás vysoká matematika. No nič, skúsime to takto. Oldo. Oldík, čo dostaneme? Čo dostaneme, keď rozkrojíme zemiak na dve časti? Zemiačik, poznáš? No? Poznám zemiačik. A teraz si predstav. Áno. Olúpeme, rozkrojíme na dve časti a potom ešte každú časť na poli. Ešte raz. Máme zemiak. Zemiak. A... vezmeme nôž. Áno. Nesmieš byť nablízku, lebo sa nezdržím. Rozkrojíme zemiačik na polovičku a potom každú tú polovičku ešte na poli, čo dostaneme? Zemiakový šalát. No tak. Mám dojem, žiaci, že sa poriadne neučíte. A viete, kto chodí každý deň do školy a neučí sa? No predsa súdruh školník. Figu súdruh školník, žiak Lajdák je to. Neporiadny žiak, ktorého treba potrestať. Edo, prosím. Prečo ten tvoj trest, som taký neporiadny, že nemôžem nájsť ani ceruzku, podpísal tvoj otec ceruzkou? On nemohol nájsť pero. Novák, ukáž mi ty tvoj trest. Žiaci, prečo ste mi neohlásili, že Novák chýba? Prosím, on si to neželal. Ale ja si želám, aby ste sa konečne sústredili, pretože opakujeme ďalej. Stano mi povie, prečo je nebezpečný kysličník uholnatý. No, nie, lebo keď večer v peci dobre nehorí drevo, no? Ráno vstaneme zomretý. Len aby som tomu plynu ešte nepomohol. Iná rovnako zaujímavá otázka, žiaci. Sám som ju vymyslel. Čo sa stane so zlatom, keď ho necháme na vzduchu? Ukradnú ho. Zle, Majda, zle, rozumieš? Píšem ti petorku. Som zvedavý, či si ju budeš mať kedy opraviť. Žiaci, všetko ľahšie. Neplač, aj horšie bude. Všetko oveľa ľahšie pochopíte, keď si urobíme názorný, praktický pokus. Vieme, všetci vieme, že trením vzniká teplo, však? Skúste napríklad takto trieť dlane o seba. No, trieme, žiaci, všetci trieme dlaňami o seba. No, Slavo, čo si zbadal? Čo? Také malé čierne šulančeky. Tam vzadu bude ticho, Kučera. Prosím, Kučera ešte neprišiel. Tak až príde, nechaň nemukne. Vaša disciplína je príšerná. Príšerná! Vieš ty vôbec, čo je to disciplína? Áno, disciplína je, keď na nás kričíte, aby sme nekričali. No, správne. No teda približne tak. No aj včera. Čo je to za správanie? Ktorý z vás včera zabúchal na dvere zborovne? Ja, súdruh učiteľ. A prečo si to urobil? Lebo je tam napísané neklopať. Ticho! Opakujeme ďalej. Ešte sme neskončili. Ty tam, Majda, čo stále gumuješ? Súdruh učiteľ, veď ste mi povedali, aby som si tú petorku čo najskôr opravila. Opravila to, hej, ale nie takto manuálne. Vedomosť sa mi, rozumieš? Správnou odpoveďou. Ty sa, Stano, neusmievaj, aj teba sa to týka. Povedz mi, ktoré drevo je najjemnejšie? Prosím, piliny. Ja ti dám piliny. Žiacku knižku. No tá teda vyzerá. O svoje veci sa treba starať a o žiacku knižku zvlášť. Žiaci, čo vám pripomína žiacka knižka? Film. Film? Aký film, prosím ťa? Vynález skazy. Vynález skazy a verejné nebezpečenstvo ste vy tu pokope, ako tu sedíte. Buď ste naozaj taký zanedbaný, alebo je to všetko len lajdáctvo, neúcta a pokrytectvo. Vieš povedať, Marián, kto je to pokrytec? To je chlapec,
ktorý príde do školy s úsmevom na tvári. No, je to veľmi svojský výklad, veľmi svojský. Viete vy vôbec, banda, žiaci, povedať aspoň, čo si správne. Edo. Prosím. Krúti sa zem okolo slnka, alebo slnko okolo zeme? Zem sa krúti okolo slnka. No, sláva. No a teraz, Majda, ty nám povedz, odkiaľ to vieme. Teraz to povedal Edo. To je koniec, to je koniec, ja sa vzdávam. Otvorte si zošity, nadiktujem vám, čo sa naučíte na domácu úlohu. Máte? Píšte. Áno. Kyslík je nevyhnutný na dýchanie a vôbec pre život. Bol objavený roku 1773. Sim, ako tí ľudia dýchali predtým? Žiaci. Keby ste vedeli aspoň desatinu z toho, čo viem ja. No áno, súdruh učiteľ. Lenže vy ste už 20 rokov v jednej triede. No a naozaj až teraz môžeme bez začervenania sa povedať, že i napriek malým, maličkým chybičkám krásy naše dnešné vzdelávanie bolo úspešne završené. Najmenej rok by vám mali vydržať teoretické i praktické vedomosti, čo ste pomerne bez námahy nadobudli v našej dnešnej večernej škole. Už celkom bez okolkov ju môžem nazvať Silvestrovská večerná škola, pretože po tvrdom štúdiu môže nasledovať zaslúžená zábava a kde múzy vzdelania mlčia, tam nehrinčia poháre. To samozrejme platí len o vás, lebo ja mám ešte v pláne návštevy po rodinách a neskoro večer rodičovské združenie. A tam, keď sa preťahne diskusia, tak nás ráno striedy vyháňa už školopovinný. Želám vám len samé úspechy v nasledujúcej škole života. A keby sa predsa len vyskytol nejaký problém, alebo nebodaj sem tam reparátik, viete, kde ma nájdete. Na chodbe sa, prosím vás, nestrkajte. A nie, že si to zase niekto niečo zabudne. Týždenníci zotrú tabuľu. Dátum nechajte, ešte chvíľu bude platiť. Počúvali ste reprízu verejnej silvestrovskej nahrávky z roku 1984 K tabuli príde, ktorej autorom a sprievodcom bol Milan Markovič. Ďalej účinkovali Oldo Hlaváček, Marian Labuda, Anton Brčka, Jan Valentík, Eduard Bindas, Magda Paveleková, Soňa Ulická, Miloš Kopecký, Jiřina Bohdalová, Slávo Záhradník, Stano Dančiak, Jozef Vajda a Milada Rajzíková. Autormi literárnych príspevkov boli Soňa Podhorná, Anton Brčka, Zdeno Luknár, Oliver Andráši, Stefan Líkok, Vladimír Nosáľ, Ján Grexa a Milan Lechan. Reláciu redakčne pripravili Peter Guldan a Oliver Andráši. Hudbu vybrala Eva Kederová, zvuk a strih zabezpečili Ivan Kulašík a Roman Drozda. Réžiu mal William Sikora.